Takže čaute dámy a páni, pri pokračovaní ďalšej epizódky z Reclose to the Sun. Minulý diel sme videli, jak to odprevadilo našu dceru na onen... Našu dceru, našu sestru na onen svet. A poslala nás, aby sme hľadali druhý zápisník, čo ovplyvní všetko to, čo sa deje na danej lodi. Čiže nebudeme váhať, mali by sme sa dnes dostať do divadla, takže poďme na to. Kapitola 5. Hádová temnota. Takže dávaj, Šany, ideme. It was too late. She's gone. I know. But you made a promise, Rose. Scout's honor and everything. If you don't leave now, they will get you too. Promise. Come on. Get up and get out. The left side door. Go! Takže utíkej, Rose, utíkej. Dočkej, jak to hovoril? Dvere naľavo. Zde ešte aj žmurka. Pomôcne, čiže musíme utekať. Uteč a dodrž své slovo. No, tak pasa. Posledné sluby. Good. Continue towards the physics department. Once you've gotten me out of here... I'm not going to the engine halls, Aubrey. But you said... I know, Aubrey, I know. And I will stay true to my word. But my sister asked me to do one last thing for her. I have to do this first, Aubrey. Family first. I understand. Au. Výborné. Ďalšia smrť. Najdete tu godiny dimenzionálnej fyziky. Aha. Tak som zistil, kde to kope, tam nemôžem ísť. Dostal som na prebrati takú fajnú šľupku, ale tak čo už. Takže to pokúsime sa obejsť z tejto strany, aby nás nekopla elektrina. OK, to sme vypli. Čo je toto? Voľa, čo sa otvorilo? Voľa, čo sa otvorilo? Ale čo sa otvorilo? Nemám šajna, čo sa otvorilo. Aha, hej, sa otvor... Ukáž tú postavičku, jakú máme. Vidím tu svoj deň niekde? Nie. Dobre, deli práce. Haló? Nemusíte vstávať, ja len prechádzam. OK, I think I've got a solution, Rose. You there? Yeah, I'm here. Something is burning, though. Oh, yeah. That would be the reactor core. This is ground zero where it all began. Turns out the fire we lit just kept on burning. It's been consuming the helios from within for days. Don't breathe the fumes. Highly inadvisable. Easier said than done. You had a way for me to get to the theater? I do, but you're not going to like it. Come on. Hit me. You see where all the smoke and fire is coming from? Well, we're going to walk you straight through the middle of it. I hate this place. It gets worse. The reactor core is shielded, so the receiver won't work once you're down there. You'll have to traverse the flames on your own. I'm going to monitor the exotic energy spread behind you, see if I can contain it. I'll talk to you on the other side. Okay. Any last minute advice? Don't burn up. Nech sa spáliť. Dobrá rada. To si môžete prečítať, mne sa to čítať nechce. A radšej si nem pozrieť ten kód ešte raz. Jaký to bol? 11223? To je.
11223. No dobre. No takže kde máme tie dvere, čo sa dajú otvoriť? 11223. Fajn. Takže kudy. 11223. Takže jdem ku předu. Zdovňáky, takujem, neuhlím doudníky. 11223, dostane sa tady tu? Aha, dostane, ale je to strašný humus. Všade tma, všetko tu smrdí. Kokse, ja som len strašne zvedavý, jak sa skončí táto hra. 11 223. Easy. Aha, ešte páka. A, počkaj, som otvoril dvere. Čo to je? No dobre, to je ten reaktor teraz, hej. A ako, čo musím spraviť? Nájdete tu oddelení dimenzionálnej fyziky. No fasa. Fasa melo a... Jako čo? Je, čo je toto? Typujem, že keď skočím dole... Aha, čo to? Jo, toto, takto? No, kočka, ale však, ibaj! To je ako na ten kúsek, čo, nemôže ísť rýchlejšie, alebo na hlavu? Nájdi cestu skrz plamení, pôjde nula. No, to by nemalo byť také... Au! Takže Tady to cesta nepôjde. Takže budeme si projít tady tu. Až na to, že... Tu nevidím nič. Čiže asi budem musieť ísť tady to pozorne, opál sa, všetko je tupá. Nemôžem si zebrať jeden z týchto oblekov, že by ma zachránili? Zavádzajú tým mŕtvolí. Right, Aubrey. I'm sorry.
for a notebook that my sister hid somewhere in here. It contained her new research. I promised her I'd guard it. The entire ship recognized brilliance. Think of that. And now she's gone. The elevator is here, Rose. Whenever you're ready. Prečo mám takého tušaka, že ten obry vie mať voľačo za ľubom? Určite bude mať voľačo za ľubom, pretože len tak sa chovať a vypitovať sa na veci, čo by ho ako kvázi do toho nemalo byť nič. To bude zaujímavé ešte. Lebo vypytovať sa, na čo tam ide, čo tam ide robiť, prečo tam musí ísť. No, dámy a páni, to začína byť troška podezrivé, pretože len ten šmet určite voľačo bude mať za ľubom. Nechcem to zakriknúť, ale ja si myslím, že to tak bude. Dionýzovo drama, kapitola 6, jdeme na to. Idea where this notebook might be hidden? It's a fairly large theater, you know. Afraid not. But how big can it be, really? Oh. That's just the lobby. Wait until you see the auditorium. I leave you to search while I resolve some issues with the WeatherTech devices. I'll check in with you later, all right? Sure. This might take a while. No do prdeli. Vstup do divadla a nájdi adiny poznámky. A to sa že vraj je len lobíčko. No, takže teoreticky... Teoreticky sa tu asi chvíľečko zdržíme, dámy a páni, ale tak to navadiť asi nebude. Pretože práve sa mi potvrdilo to, čo som si o tom zákerákovi obri myslel. Že on bude mať niečo za ľubem. Môže mi stať to? Nemôže mi stať to. What's up guys? Jako hľadať tu tie poznámky. To bude zaujímavé niečo. Dobrý deň, čo si dáte? Také pivečko čapúvané, také fajnové studené by som si dal teraz. No, ale tak, ideme pozrieť ešte na druhú stranu, či sa mi tam voláč. Mne hovorí, že zakopneš o stoli, ktorý je na zemi a ktorý sa dá obísť. Early Station, takže dávaj, ideme sa tam kúknúť, čo nás tam čaká a neminie. Alebo... sa tady bude dať prejsť, alebo sa nebude dať prejsť. No dobrož. Počkaj. Niečo tady, co to je? Budúcno opravíme minulosť, jen to drž svoj slib. A tu máme ten symbol, ktorý som stretal po celej lodi. Počkaj, ale ešte. To je to. Aj tu je voľaká správa, to môžem mu zebrať. Není nič. Má samé plagáty len. No dobre, takže myslím si, že... A ešte hore som nebol, ja som si myslel, že to všetko prejde malo. Juuu, tu je to zaprataný šicko. Takže ideme sa kúkať z zbytasí. I am terribly sorry. The tower upgrades demanded my attention far longer than I anticipated. I hope I haven't kept you waiting long. Not at all, sir. I'm still learning how to best get around here on the Helios. So many floors, so much to see. Quite so. But I have saved the best and last of these. The Helios Grand Theater. Shall we? By all means. Nasleduj vízi Ady a Tesly v divadle.
Takže sestra nám to teda mohla najprv... O, počkaj, bolo, čo sa deje. Panenku, malenku, toto je aké veľké divadlo. This a, počkaj. Is the Helios Grand Theater. Wow. I'm glad you like it. We have a wonderful lineup of performances this year. And if you look closely, up there, that is your private balcony from where you'll be able to watch them all. The balcony used to be my own, but I insist you take it as a welcome aboard gift and as a token of my appreciation for your research. What? I don't know what to say, sir. Oh, it is the least I can do, and please, call me Nicola. Thank you. But what will people say? Won't people gossip? Me, sitting in your balcony? It's not mine, not anymore. And people will always gossip, interestingly. Come now, let me show you the view. Of course, of course, of course. Huh. A private balcony. Would you hide your research there, Ada? A, počkaj, vole, čo tu máme? Takže je sestrička mala súkromný balkón, lenže... Kerry to je? Tam sú tri. No nevadí, alebo hen tento bol. No nevadí. Hádam ho, nájdeme. To čo je? Zatúský dalo nieco? Asi hej. Takže ideme, dámy a páni. Tady, tudy, tudy, tady. No, takže tu myslím, že tu je cesta na balkóny. Takže tu není nič. Takže ideme tady to ešte. A prejdeme si to pomaličky. Aj tady to. Takže dávaj hore. Karle. Au. Co máme tu? Čo to je? Chcem vystupovať na Heliovi. Ďakuj, Ludovíka. Leták autogramem El Petronové. Takže ideme hľadať Adin balkón. Aha, takže teraz tu budem chodiť od dvera k dverám a hľadať Adin balkón. No nevadí. Haló, máte tu nejakú dieru v strope? Štíšel, alebo týšek, týšel, alebo také nieco. A nepani, hlavne nepani, dobre. Čo to bolo tesné. To bolo česne, dámy a páni, malé nás... Počkaj! Enough about me. What about you, Ada? What about your family? You have a sister, if I'm not mistaken. Yes, Rose. Rose Archer. And if you think I'm stubborn, wait till you meet my sister. What does she do? She's a journalist. Is that so? Is she any good? The best. Aha, takže sme zistili, čo robíme. No, milá sestrička, evidentne tu máš pekný bordel. Teda aspoň si mala pekný bordel. No, čo tu máme? Druhé zážiu útery, to je drahý denníku. Levandulé a ryby, to je dobrá voňavka. Kombinácie, jak fras. No dobré, čo čil? Dostanem sa na jeden balkón, ale však hádam som tu, ne? A ako, čo teraz? Zuzi,
z balkónu, ale je vacej. Hej. Aha. Nieže páneš dole. Nieže páneš dole, ti hovorí. Kam, ale to javisko je dobré veľké. Hlavne v klidu, hlavne v klidu. Máme tu niečo zaujímavé, alebo sa nám to volalo len tak bordel? Nie, počkaj, ja som tam ešte furt není, tak to budem musieť obísť, nie. Jako nie som zastanca divadla, ale tak... Budem sa mi obyčiť ten bordel! Ah, here we are. I do hope it will provide you with much joy while aboard the Helios. It's wonderful. I really cannot thank you enough. Nonsense, my dear. Just continue to pursue your theories. That will be gratitude plenty. Archer. Huh? To bola jen tam, ale to bol ty Archer, toto je Archer. Tak. Truly believe you are onto something revolutionary, Ada. It's just missing that final spark. I hope the Helios will provide the resources required for us to find it. Because when we do, we will have changed the world forever. To changing the world. To changing the world. Prohľadne ani balkón a nájde jej poznámky. To je ako... No počkaj, ale tí sedačky sú troška ďaleko od balkónu, ne? Však tu ani nič neuvidí, keď tu bude sedieť. No dobre, takže ideme šmejdiť. Tu nič není, keby som bol jeden... Á, počkaj. Not here. Takže E. Ukáž, á, že by to bolo ono. Not here. Tady ne, tady ne, tady... že moje pitičko, alebo... Come on. Au! There's a secret room in my room. You find it while I make my way through another laboratory department. I'll give you a clue. It's center stage. That's it. You're just going to leave me to figure this out on my own? Have fun! Center stage. Holy shit. Ada, I hear you. Divadelný scén. Čiže to sebe musím otať ešte na javisku. Dobre, ideme na javisko teda. A dúfam, že už to konečne nájdem, dámy páni, lebo ja by som zase vedel, jak to konečne skončí, ale... Ša toto není normálne! I still don't get these visions of Ada. Or how the radio played our conversation from the past. But it's like she's still here. Leading me onwards. Zvíťaľo sme vyšli. A čo leky kam? Kámo, to je aké veľké voláke, ne? Alright, center stage. How do I get up there? Jako nehovor mi, že neprelezeš jeden tento ony. Wondercliff. Máme tu ducho minulosti, dámy a páni, počkaj.
týchto... Evidentne ich to predstavenie bavilo, jak to pozerám. No takže ideme na hlavnú scénu, ideme to tam pohľadať. To by ma zaujímalo. Čo za predstavenie sa tu dohrávalo? So if I was super secret research, where would I hide? Aha, meč. No, naša segra bola troška asi paranoidná, typujem. Kamže, akože, kde to mám hľadať? Žiadna nápoveda, nič, ani oné. Za kulisy, to jak to mám... Behať hore dole, alebo... Ja neviem. Kde by byla super tajný výskum, kde by sa schovala? Dobrá otázka. To by zaujímalo aj mňa. Je to niečo, kde by som mohol ísť, alebo... Kde sa aj tady dostať? No ale však som tu. Zrazu už za to ide kopnúť, čo? Ale obyčajný stolik nevyšlo obejsť. Haló? Tu máme voľaké tajné dvere. To je bordel! Čo sme našli? Wow. Čau, kámo. Tak ale čo som mal robiť? Tento frajer šlahnutý. Tak ale otáčaj sa, bež! God, čo to? Dúfam, že ide dobre. Ale však! Pekne, pozri. Pozri, čo to robí. Kde mám ísť? Wow! A kde je ten šmeď? Zmizol, alebo sa môžem vrátiť, alebo... No jasné, že tam nemôžem ísť. A kde je ten šmeď?
Ide do azlu. Psychopata za prdelu. Co prdeli? Prečo mám pocit, že ho stretnem ešte? Á, tady nebude on. Nehovorím. To si spravil nevoľakú výstavku. Pred psychopatom utekať, ale že tu som bol, nebol. Čo máme toto? Budem ozazovať. Ty kokso, ale akože. Ty one sú tu všade. Takže nenašiel som nezaujímavé, takže ideme. Počkaj. Tu mi niečo ukázalo, ale tak... Môžem ísť. No, ho som v hajzlu. A, tadyto sa, tadyto. Čšt, potichu. Ale to ovládanie by mohlo byť troška lepšie. Akože nehovorím, že je toto zlá hra, mne sa ľúbi celkom. Ale s tým ovládaním by mohli voľačo spraviť. Chytenie na hlavu musím zhrať. Sorry, nemám čas šmediť. Kámo, ty joko veľká soch. Si robíš prdel! O 2 sekundy vyštartuješ pomenší alebo zlý smer. A pozri, pozri. A za chvíľu ma má. Za chvíľu ma má. A neviem, kde mám ísť. Sorry, kámo, kde idem? Tak ale! Poď, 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 poď. Ja sa seknem, tady to. Je to, ale to trafím. Tady to vypadnem. Normálne nemám ísť.
collective suffering. Tam je oheň, tam nejdem. Si robíš prdel. Na zhor, ty šmejd. Au. No, takže máme od neho kľud. No dobré, ale kade teraz? Haló? Hra? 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 Aha, tu je východ. Takže tam jedeš na opačnú stranu. Rose! Rose! Is that you? You sound terrible! Aubrey, where the hell have you been? I could have used you like 5 minutes ago. You found the notebook, didn't you? I bet you did! Right? Right? Yes, Aubrey. I got the notebook, and then I ran into Ludwig. Oh no. Are you okay? I'm fine, Aubrey, and thankfully, Ludwig took a face full of fire, so that's one problem less. Wow! One piece of great news after another. What's next? The bad news? I'm lost. I think there's an elevator here, but I can't really tell. It's too dark. Aha! Not a problem. Pay attention to the lights around you. When they start blinking, all right? Sure. To je, že blíka svetla, že? No, nothing. Wait! Now! Aubrey, now! Oh, that's deck 66. Next order of business, getting you that elevator. Fantastic, Aubrey. Thank you again for everything. I'm coming to make good on my promise. You have no idea how good that sounds. Wait, let me get the doors. Damn it. What's wrong? There's... ugh, gross. There's the body of a man crucified against the elevator wall. Is there a different elevator you can send up? I'd rather not. It's the only one. It's the only one, Rose. I hate this place. I hate this place so much. Tak to sa ti nečudujem, že nenávidíš toto miesto. One thorn out. Thanks for doing this, Rose. Yeah. Ja ťa dobrý budem mať s tým voľačo spoločné. Najmä to on s tým budem mať voľačo spoločné. Na betón. Tak to sem zvieda vteda. Kapitola 7. Erisina hádka. Takže pokračujeme.
Táto epizódka bude asi dlhšia. I told you that I had a family, but I don't. That was a lie. I'm a liar, Rose. I'm sorry. That's okay, Aubrey. Glad to hear it, because I'm afraid you've got a bit of work to do before you can get to my end of the engine halls. But of course I do. What a surprise. Where do I go? Make your way to the local engine hall. You'll have to find a way to the other side of it. Yes! The power couplings, Benny! Hey, Rose. I gotta sort this out. I'll be back in a jiffy. Just don't... Don't what? Aubrey? Aubrey! Great. No. Takže evidentne Aubrey mu začína šplúchať na maják. Čo som si aj myslel, pretože ten chlapík má tam mŕtvého kamaráda a s ním vykecáva. Kámo, ale ty telá všade. Fúha. No nič moc. Tak ale už som zvedavý na ten koň. No do prdeli. Nemôže to byť. Tam sa asi musím dostať. Počkaj. A? A čo to bolo, čo svítí? OK. A ešte to tu všetko bliká. No fantastiko. Kde sme? Mašine vyhal. Pomôže sa, že teoreticky som prešiel asi celú loď. No, tak to musí byť teoreticky famózne. Haló, slečná, ste v pohode? No, kamže kam teraz? Jednoducho som umyslný strojomný. Ale tu svieti toľko svetílek. A toľko bombíkov je tu. Ale evidentne je tu len asi jedna cesta. Aj, aj ju musím nájsť. Počkaj, tu máme niečo zaujímavé. Čo tu máme? Svezie. Takže tu máme šelik. Aha, tu je ten symbol. Aj tu je ten symbol. A čo znamená ten symbol? To by som chcel vedieť. Takže teoreticky... Ukáž. Ohýnek je fujky. Takže prejdeme to tady tudy. Tam dúfam. Počkaj. Ja to budem musieť prejsť, ale tady tu neprejdem. No nevadí. Takže ideme sem. Dúfam, že tam nestretnem tú hnusnú anomáliu, pretože to by bolo veľmi zaujímavé. Takže les obri. Či obri a aľa, či čo si to je Rose. Takže tá stadita. Ale však to máš na trocha výboju, čo robíš? Ty kokso. A to bolo len trocha elektriny, čo ťa koplo. A ja to musím ísť skrz teba ešte raz.
Ale kde sa musím dostať? Čítal. A jak sa dostať hen tam? Spodkom to nepôjde. Že by to išlo takéto? Ideme sa pozrieť. Kamo, keby to tam vrtovalo nezavádza. Aj tak musím ísť tady hore. Aj tak. Som vedavý, koľko ma čo nakope teraz. No, som veľce zvedavý. Tam ale pohyb tej kamery, to je voľačo fujky. Počkaj si. Dobre, nekoplo ma. Rose? Aubrey, can you do something about the power coming and going? I thought you had that area covered. There's a bit of a hiccup with this. With a large electromagnetic distribution coil. It seems to be pulsating. Yeah, that means nothing to me, Aubrey. Speak plainly. Rosie, we are harvesting electricity from time itself. This shit is complicated, okay? You just find a way forward and don't die. Ah, great plan, Aubrey. Your best work yet. You hear that, Benny? Rose is giving me attitude. Proste nájdi cestu a neumri. Díky, Aubrey. Počkaj, ty šmejt, keď tam dojdem. Určite máš voľačo za ľubom. Ale že na betón. Kámo, keď sa tu objavujú títo duchovia, môj počítač to nezvláda normálne. Ale že vôbec. Môžem sa tam nejako dostať, alebo... Vypínač. No jasné, tuto som chcel skočiť, ale... Pokúšať to... Asi nebudem. Prečo som sem išiel? Jakože skočíš z 2 metrov a zaundíš sa, ne? Jakože nehnevaj sa na mňa, devče, ale troška preháňaš už. Poľa, čo sa stalo. Poľa, čo som spravil a nevím čo. Takže musíme ísť semkaj. Takže ukáž mi, čo tu máme. Oh.
A teraz ako toto? Haló? Si robíš predel? Ale! Ja tu budem teraz behať do kolečka. Stihol som to. Čo? To mám len pár sekúnd na to. Teba mám. Ale že čo mám spraviť? Čo to je zapnuté? Musím ísť hore? Počkaj, že by som sa tam ozaj, že hore musím ísť? Lebo ja nechápem. Á, máme tu mostík, dobre. Som si myslel, že musím ísť tým druhým mostíkom. Kámo, tu sú prelízačky šelijaké. Bude kopačka voláka, tam nás to volá, čo kopne zase. Ja nemám rád elektrika. Elektrika kope. Šmeď, ty si ma neželaj, keď dojdem za tebou. Počkaj, toto musím stihnúť, toto musím stihnúť. Lebo to sa taký vylágol šaž, no. Tak ale švihaj! I made it across the engine hall. What now? Up ahead is hydraulics and pressure control. The distribution coil is boiling the storage tanks, so you're going to have to reduce the pressure in order to get the security doors to open. Find the pressure valves, Rose. Turning them should bring the pressure down. Okay. Find the valves to reduce pressure. Got it. Doing great, Rose. You're almost here. Okay. Talk to you in a bit. No výborné, takže čo mám ešte všetko spraviť, lebo sa dostane k tomu pošahanému onému vedcovi. Počkaj, ťa bolo čo vyskúšať. Ako to ma nekopne, alebo? Áno, to fakt sa tu musím motať po strojovni teraz. Čo mám spraviť? Otáčením prísunosť ventilov zniží hydraulický tlak. No dobré, takže najprv idem pozrieť. Tuto hore, že kade mám ísť a čo vlastne treba spraviť.
teraz pôjdeme tuto ní. Earned it, Penny. Earned it. Aubrey? Years of... Aubrey! Ja ako nechcem vedieť, čo tam ten Aubrey s tým Bennym robá. Keď vidím, že Benny už je za Zenitom, ale nechcem vedieť, že čo tam robí ten pošánec. To si otváram dvere len tuto. Takže využijeme tú chvíľku. Máme to, ten je to lehký papír. No, zaujímavé info. Takže ukáž ty ventile. Som nie je technický typ. Ja keď pozeriem tie kotle. Alebo také volačo. Otačením príslušných ventilov zniží hydraulický tlak. No len to mi vysvetlí, že koľko tu tých ventilov je a kde ich treba točiť. Okay. Ďalší ani nemoruc tu zavadza. Takže ideme sem. Všade kopu čudlíkov. Ešte vysvetliť, kde ich mám otáčať, koľko tých ventilov je. Čakaj. Aha. Aha, že to ide len jedným smerom. A ako jedna otázka, koľko tých... Dobre, sa nepozeraj na paprčky a... Koľko tých od nich je? Máme jeden. Haló? Aha. To mi chýba. Čak, ale daj ho sem. Dobre. To je tretí. Tipujem, že by to mal byť ešte jeden vlade. A to bude asi tento. Ty koksa, to je horolezický výkon normálne. Fajn. To by bolo a ešte to musím. Ešte. To za všetky tieto kotle obehnúť. Čo som kotelník? Ja som není kotelník. Kámo, ale toto vyzerá, jaký zašitý, aha. Musí byť až na zelenom. Aaaa.
ako to by som... Aha, s tebou čo? On je pokazený. Ten evidentne fungovať nebude. To nemôžem zebrať, ale tak ideme ešte obehnúť, teda kolečko si dáme. A na betón to bude hen ten kotol. Na betón. Nie! Dobre, ale kde je ďalší? To by ma zaujímalo. Toto nemôžem zobrať. Toto mi je na figu. Zabiješ to sebou? Nie. To malo byť ešte ten kotel, nie? Toto môžem bolo čo zebrať. A, počkaj! Aha, a ten bude... Radšej tomu onemu ani neste mísť, lebo... Počkaj? Nie. Že to bude ten, kde kope tá elektrina. A že kde teraz bol? No ale čo s tebou? Čo s tebou, kámo? Jak ťa vypnúť? Alebo kde ísť? Ja netuším, vôbec. Ale že vôbec netuším. To nie. Ani toto nie. Tam vôbec. To je voľaký kotel. Aha. Aubrey. Hero of darkness. Your radio? Aubrey. Dobre, hydraulický tlak som znížil. Čo teraz? Sa musím dostať tuto, lenže jak?
to zvyšujem. A jak ho mám znižiť však? Kde mám ísť? A ako s tebou čo? Tuto volať je... No, tady to by sa dalo, že jak sa tam dostať? Á, počkaj, volať, že tu máme. Čo je to? Úder a úder na tebe čaká, zachrán sa blíži. Sa sakra. Úder na tebe čaká, zachrán sa blíži. Ale kdo? Kde? Však som znižil tlak, kde mám ísť? One more hurdle. What's up next? Well, you remember that malfunction in supersized electromagnetic distribution coil? It's... You know what? Some things just need to be seen. Come on through! No, tak to som zvedavý. Wow. Pane jo, podívaj sa na to. Takže dámy a páni, tu by sme túto epizódku ukončili. Dostali sme sa cez kotolňu alebo strojovňu za pošahaným obrým, čo ani neviem, čo je, či je to vedec, alebo čo je to zač, ale začalo mu kapať na karbit, takže to sa dozrieme v ďalšej epizódke, takže díky, že sledoval a vidíme sa pri ďalšej dobrodružstve z tejto hry. Čau!